Ľudový tanec považujeme za súčasť nášho kultúrneho dedičstva. Zahŕňa v sebe zložitý estetický systém vyjadrovania jednotlivých interpretov, kde sa spolu prelína tanečný pohyb, spev, hudba, osobité odievanie a prvky obradového prejavu. Vyvíjal sa vo vzájomnom spolupôsobení prostredia a obyvateľov, ktorí v ňom žili. Môžeme teda sledovať, ako nenápadne prekračuje hranice spoločenských skupín, vrstiev, etník a krajín a stáva sa jednotiacím prvkom spoločenského styku. V priebehu storočí sa v našej krajine formovali tance rôznej formy a druhov v dobových, generačných a regionálnych tvaroch a znakoch. Pre rozsiahlosť tejto témy sa teraz pozrieme iba na niekoľko typov tancov zo západného Slovenska. Zmienky o bojových, respektíve zbrojných tancoch poznáme už z antického obdobia. V Európe sa zachovalo niekoľko typov zbrojných tancov. Najrozšírenejšími boli tzv. Predvádzacie zbrojné tance, ktoré vyžadovali od interpreta značnú fyzickú silu, šikovnosť a virtuozitu, ako napríklad moreska alebo historický hajduch. Od 18. storočia sa zmienky o nich vyskytujú v historických prameňoch čoraz zriedkavejšie. Na perifériu ich postupne vytláča iná, rýchlo sa rozširujúca tanečná móda, verbung a čardáš. Uchovali sa v sedliacko-pastierskom prostredí, kde postupne strácali svoj bojový charakter. Ide o skupinu tancov starého štýlu, zahŕňajúcu viac typov tancov, v tomto prípade aj tzv. Tance šikovnosti. Nachádzajú sa v nich pravidelne sa opakujúce tanečné časti s funkčným používaním rekvizity. Predmetné tance majú skočný charakter a neboli súčasťou bežného tanečného repertoáru dedinskej komunity. Ovládali a tancovali ich vynikajúci interpreti lokálneho spoločenstva na spontánnych zábavách, na priatkách či na svadbách. Thank you.
Stredovekú tanečnú kultúru charakterizovala najmä skupina skočných tancov, ktoré tvorili komplexný systém zahŕňajúc v sebe viac typov tancov, napríklad aj párové tance. Prvé písomné zmienky o skočných tancoch bez držania a krútenia sú známe z 11. storočia. Na rozdiel od skoršej vrstvy párových tancov je možné v Európe od 16. storočia sledovať šírenie novej tanečnej módy, ktorú charakterizovalo zatvorené držanie pri tanci a krútenie páru. Takýto spôsob tancovania i hneď vyvolal búrlivé verejné diskurzy. Napríklad Peter Pázmáň, kardinál Ostrihomského arcibiskupstva a zakladateľ Trnavskej univerzity, v roku 1636 tiež ostro protestoval proti novému tanečnému štýlu. Napriek tomu za necelých 100 rokov sa krútivé tance stali najpočetnejším a najrozšírenejším ľudovým tancom strednej Európy. Vyvinuli sa dva typy starých krútivých tancov. Prvý charakterizuje krútenie a následné krátke cifrovanie tanečníkov oproti sebe bez držania. Interpretačný štýl druhého vystihuje mnoho podtáčaní ženy pod rukou, pred i za telom muža. Muzika, tarabavku! Thank you.
muzikánci, vrcenu! Janíčko zlého, že ta vedú do rúbaného. Urobil som z panenky žienku, už ma vedú do rúžomberku. Urobil som z panenky žienku, už ma vedú do rúžomberku. Ocunka, ocunka, nezavieraj mi, frajerka pyšná, okienka, okienka. Nezavieraj mi, frajerka pyšná, okienka, okienka. Pekná sa zdala, jako kled, jako kvet. Keď som k nej prišiel, sopel hej vysel, jako svet, jako svet. Keď som k nej prišiel, sopel hej vysel, jako svet, jako svet. Thank you.
Názov tanca Werbung je odvodený od nemeckého slova werben, získavať, najímať, lákať. V roku 1715 sa v Bratislave konal uhorský snem, ktorý prijal uznesenie o budovaní stálej armády prostredníctvom verbovania. V roku 1809 boli na dnešnom území Slovenska už 4 verbovacie centrá v mestách Bratislava, Zvolen, Košice a Prešov. Verbovanie sa konalo na verejných priestranstvách, všade tam, kde sa zdržiaval veľký počet ľudí. Členovia verbovacieho komanda ovládali jazyk a tance tej lokality, kde verbovanie prebiehalo, a to umožnilo mužskej populácii odpozorovanie interpretačného štýlu a základných štýlotvorných znakov tanca, ktoré adaptovali do lokálneho tanečného repertoáru. K rozširovaniu verbunku prispievali po návrate domov aj bývalí členovia verbovacích komand, ktorí ho šírili vo svojom domácom prostredí. Na západnom Slovensku sa v manifestnom a latentnom tanečnom repertoári zachovali sólové a kruhové verbunky. Muziko, verbuňk! Drámeňa až hrúza, jak
19. storočí sa pomaly transformoval tanečný vkus na území celej Európy, kde sa odohrala premena starej tanečnej kultúry na základe potreby danej doby. Nová tanečná kultúra, ktorá bola spojená s novými piesňami tzv. Novouhorského štýlu, sa však vynorila z predchádzajúcej. Osvojila si jej štruktúry, motivickú zásobu a interpretačný štýl, pričom tieto prvky spájala s aktuálnymi módnymi tanečnými trendmi, prípadne ju v plnej miere vytlačila a nahradila. Týmto novým tancom bol čardáš, ktorý sa za relatívne krátky čas, približne 50 rokov, stal najobľúbenejším tancom. Udomácnil sa v tanečnom repertoári mestských bálov a vidieckých zábav, kde si vytvoril rôzne podoby. Čardáš sa obvykle skladá z dvoch častí, z pomalej a rýchlej. Typické znaky pomalého a rýchleho čardáša na západnom Slovensku sú charakteristické tým, že pomalá a rýchla časť sa tempicky značne líšia. Pomalý čardáš sa tiež začína dvojkročkou s naklonením hornej časti tela do strany. Ďalším znakom je prevažne jednoduchá štruktúra pomalej časti tanca. Skladá sa z dvojkročky, jednokročky a párového krútenia, okrem Mijavského a Trenčianského regiónu, kde pomalý čardáš má aj verbunkový charakter. Rýchla časť je naopak zložitejšia. Charakterizujú ju ukľakované motívy, vábenie, párové krútenie a oddelené tancovanie. Čo muzika? Trasený zahraj!
sem tu, nebudem tu. Thank you.
vážené návštevníčky, návštevníci, milí naši diváci. Som nesmierne rada, že ste sa v takom veľkom počte zúčastnili tohto kombinovaného a pre nás všetkých tak komplikovaného ročníka. Preto mi dovolte poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali na jeho príprave a realizácii. Či už to bolo z hľadiska finančného, organizačného, programového, realizačného, technického či interpretačného. Chcem veriť, že sa naša spoločnosť už čoskoro vráti do normálu a my budeme môcť k budúcemu roku nachystať festival už v takej podobe, na ktorú sme všetci zvyknutí a ktorú máme tak radi. Preto mi dovolte vás pozvať na Mijavu 2022, 62. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu, ktorý sa uskutoční v dňoch 15. až 19. júna 2022 v Mijave v areáli Trnovce. Dovtedy prosím, buďte opatrní. Navzájom si pomáhajte a hlavne zostaňte zdraví, aby sme sa mohli o rok stretnúť v Trnovcoch, tam niekde na lúke, možno aj v mestečku Mijavy. Týmto považujem Mijavu 2021, 61. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu za oficiálne ukončený.
Thank you.